Vítajte pri novom videu. Máme tu špeciál za 500 odberov, súťaž od túto pyrotechniku. Sú to len petardy. Za tie odbery vám veľmi ďakujem. No máme tu petardy Doom Boom, Doom Boom Purple, Tiger Boom, Viper 1, Bomb Black, Bomb, Mini Doom Boom, Mini Bomb, 3xJC05 Window Maker, Mega z Lidlu, Viper 1 špeciál, nejaká petarda STV 202, Ninja petard, trojranová a potom nejaké mini black petard. Podmienky sú zdieľať toto video, mať odber na našom YouTube kanáli, mať like na Facebooku a napísať do komentára chcem vyhrať. Súťaž bude vyhlásená 10.2.2016. Tak, držím vám palce, ak nevyhráte, nezúfajte, bude ešte mnoho súťaží, tak zatiaľ čaute.